Staré banány, banánky, vítam vás Power Banana a dneska to nie je obyčajné video, ako býva, že je vtipné, že tam je veľa strihov, že tam je zabavná hudba, hej, všetky tieto veci dookola. Ani stream to nie je nič také, je to troška vážnejšie video a už dlhšie som chcel o tomto rozprávať, ale neviem, nejako som nemal čas ani teraz, ani sa mi moc nechcelo to točenie, chcel som mať do toho trošku aj chuť a je to proste o dnešnom YouTube, no toto proste podľa mňa, akože nie, že nezažil som úplne tie začiatky YouTube, hej, keď začínali aj Gogo a týto, to bolo dávno, ale kedysi bol YouTube o tom, že si fakt ľudia pomáhali a že nebolo to o predbiehaní sa, že kto má viacej odberov, ten je lepší, a o závodení, že ja ťa predbehnem, teraz proste máš 20 tisíc, ja mám 15 tisíc, ale predbehnem ťa, budem lepší, hej, to nebolo o tom, to bolo proste o spolupráci, navzájom si pomáhaní a nikto nikoho neodsudzoval, nikto nikomu nenadával, nehejtil nikoho za to, že má viac odberateľov ako ten, hej, ako ja som to spravil v jednom videu, hej, keď som robil ten cancer druhý a tam som dal Zachyho na začiatok a to bolo zo srandy, proste to som nemyslel vážne, hej, a mám taký pocit, že proste tí ľudia, ktorých som poznal predtým, nebudem ich menovať teraz, hej, ale zmenili sa proste, dosť sa zmenili, podľa mňa. Nájdu sa asi dvaja ľudia, ktorí sú stále rovnakí. Myslím, že viete, ktorí. Vy dvaja, čo to pozeráte, tak myslím, že viete, ktorí ste to. A tí sú mi fakt ako kamaráti, akože normálni, hej. Ale neviem, ostatní už to je také, neviem, príde mi to také už divné teraz, že nechcem teraz hovoriť, že som nejaký chudáčik teraz, že nikto so mnou netočí videa a takto, hej, ja som sa proste ako keby vybral teraz tou svojou cestou, že idem si vlastné videá, proste moc teraz nespolupracujem s nikým, iba tak zospoňatý som, hej, lebo to je ten jeden človek z tých dvoch. Ten druhý, no to nebudem hovoriť meno, ale dúfam, že teraz sa nemýlim v ňom, hej, a že fakt to je stále ten človek, ktorého som poznal. No a je to proste, je mi to ľúto, celé je mi to ľúto, čo sa deje proste celkovo teraz, to asi rok, alebo tento posledný rok a teraz, by som povedal. A je to už, neviem ako to riešiť, neviem či sa na to vysrať, alebo či sa pchať do ryti niekomu, alebo tak, neviem, proste nebaví ma to už. Preto som aj vidíte, ako teraz, čo teraz točím, aký typ videí točím, tak preto to robím, pretože ako keby sa na mňa vysrali, nechcem to tak povedať, hej, možno niektorí ľudia nemajú čas, alebo majú toho veľa, hej, nechcem nič také hovoriť, ani nikoho menovať konkrétne, ale proste mám taký pocit, no, je to asi vo mne, alebo ja neviem, proste potreboval som vám povedať toto, že ako to cítim a tak. Neviem, ak máte iný názor alebo tak kľudne píšte do komentárov. Neviem, no, je mi to ľúto celkom, čo sa teraz deje. Ja chcem byť naďalej rovnaký, nechcem sa meniť, aj keby som mal, no dobre, teraz trepnem kravinu, hej, milión subs, hej, čo určite všetci vieme, že sa nestane. Ale keby som mal, tak sa nechcem zmeniť, proste chcem byť stále taký istý a nechcem byť ten, ktorému proste ide iba o views, alebo ide mu iba o tú slavu, ktorý sa chce dostať do tých výšin, aby bol čo najslavnejší a čo najviac peňazí zarábal. Mne je toto úplne jedno, mi je to ukradnuté, ja chcem proste ľudí baviť. Chcem vás baviť, som rád, že vás zbavím, teda dúfam, hej. A tak, no nikdy to nechcem robiť pre peniaze, proste baví ma to robiť. A je to ako keby moje hobby, takže proste preto to robím. Nikdy som to nerobil pre peniaze ani, alebo pre niečo také, ani pre, alebo pre fame. Proste najhoršie to je robiť pre fame. Hej. Takže tak, no. To bolo asi všetko, neviem. Ak sa stotožníte s mojim názorom teda, tak dajte vedieť do komentárov, ak nie, tak tiež napíšte. Proste, čo si o tom myslíte vy. Ja vám ďakujem, že ste to video pozreli. Dúfam, že budete naďalej so mnou. Ďakujem vám za 15 000 odberateľov. Dosiahli sme ich nedávno, keď
dosť mi dopomohol aj Rod Weldon v tomto, lebo robil také video, že on má takú sériu, že kde pozerá na videa fanúšikov, tam moje video ukázal na chvíľočku a odtedy mi celkom veľa odberov pribudlo, takže za to ďakujem. Tak teda dobre sa majte, s Baranom ostávajte, čau.